Ahojte priatelia. Mávate niekedy pocit, že by ste najradšej svojho muža zabili? Alebo aspoň do ňoho kopli? Niektoré veci by vytočili snáď aj mŕtvú ženu. Mne osobne viackrát v živote hrozilo, že ma zavrú za vraždu človeka, ktorého v skutočnosti veľmi milujem. Takže vám rozumiem. Veľa sa v mojich vzťahoch zmenilo a to zúrenie vo mne zmiernilo, keď som pochopila a začala aplikovať psychologické vzorce, ktoré nám prinášajú odpovede na to, prečo sa ženy správajú tak, ako sa správajú, prečo sa muži správajú tak, ako sa správajú a aké programy nás ľudí ovládajú. A tieto psychologické vzorce nám tiež prinášajú riešenie na to, ako sa dá zmeniť to, čo v našich vzťahoch nefunguje. A to je dobrá správa, pretože čokoľvek, čo nám nevyhovuje, sa dá zmeniť. Pokiaľ vás zaujíma ako na to, viac informácií vám prinesiem na mojom výbornom vzťahovom workshope. A to, akým spôsobom môžete získať nižšiu cenu vstupného, sa dozviete v texte tohto príspevku. Teším sa na vás.